Dobre, dneska ideme natočiť tu mám také dve malé autíčka. Tak toto je toto. Je toto dole. Dať dole. Vidíte? To je ako to môj jazyk. Tam kufri je. Vidíte? Ale to nebudem dneska dávať, lebo sa to bojím dať. Zase je otvoriť dvere. A teraz to druhé a toto dá. Ešte toto. Teraz tu máme Mitsubishi. Dá sa sklepať sedačky. Vidíte? Dá sa tam je 3 mody. Takto. A toto. Teraz dáme mod svietiť. Tu mám mod svietiť. A toto tiež to krútivo kolesa. Takže tu mám dve auta, takže čaute.